Do Basta Digital hľadáme človeka, ktorý rozumie PPC. Klikaj s nami na európskej úrovni za dobrý plat a v centre mesta. Ty si to ešte nepreskočil? Super, povieme ti, prečo nás baví robiť v Basta Digital. Veríme si aj na európskej úrovni. Za tento rok sme získali 3 shortlisty na Google Premier Partner Awards a European Search Awards. A tento rok chceme ďalší. Spolu založili sme Blue Alliance a vďaka tomu máme možnosť vymieňať si know-how s takými špičkami nášho segmentu, ako sú poľský Blue Rank či maďarský Grow Digital. Veľa ťažíme z faktu, že pre Google sme jedna z 8 kľúčových partnerských agentúr na Slovensku. Neverejné novinky testujeme medzi prvými a vzdelávanie od Google máme na mieru. Na jeseň s našimi klientami vycestujeme do centrály Google v Dubline. Zakladáme si na dlhodobých spoluprácach s klientami z rôznych segmentov. U nás sa určite nezačneš nudiť pri stereotypnej práci, pretože robíme pre klientov ako sú Volvo, Hyundai, Tatra banka, poisťovňa Dôvera, Wellness hotel Patince a mnohí ďalší. A máme skvelú kávu. Žijeme v centre diania, čiže z každej strany mesta sa k nám ľahko dostaneš. Ak ťa to zaujalo, pošli nám svoj životopis na práce@basta.digital.com.